Na rodičovskom združení hovorí riaditeľ jednému z otcov, musím sa porozprávať o vašom dospievajúcom synovi. Áno, poďte vedľa. Mám pre vás dve správy, jednu dobrú, jednu zlú, tak čo ja viem, tak najprv pre vás. Tu zlú. Tak my sme zistili, že váš syn sa prezlieka za ženu. Dobrá? Predstavte si, vyhral titul kráľovná maturitného plesu.